Pozývam vás k meditácii podporujúcej vnímanie vďačnosti. Zaujmite pohodlnú pozíciu, najlepšie v sede s vystretým chrbtom. Ak je to pre vás v poriadku, môžete pomaly privrieť oči. Uvedomte si svoje telo, jeho polohu. Všimnite si miesta dotyku tela s povrchom, na ktorom sedíte, a pocity, ktoré máte v týchto miestach. Uvedomte si, ako sa vaše telo práve teraz cíti. Aký prevládajúci pocit vnímate v tele? Ten pocit nemusíte chcieť meniť, iba si ho všimnite. Pomaly obráťte pozornosť k svojmu dychu. Uvedomte si, ako vaše telo dýcha. Všimnite si ďalší nádych a výdych. Dých môžete trochu spomaliť a nechajte ho usadiť sa v jeho prirodzenom rytme, prinášajúcom uvoľnenie a relaxáciu. Pozorujte rytmus dychu, ako sa nádychy prirodzene premieňajú na výdychy a výdychy zase premieňajú na nádychy. Dých prechádza vašim telom vo svojom prirodzenom, upokojujúcom rytme. V ďalších častiach tejto meditácie budeme privádzať pozornosť k oblastiam vášho života, za ktoré môžete byť vďační. Všetky moje slová berte ako pozvania, ktoré môžete nasledovať, alebo z meditácie môžete aj kedykoľvek vystúpiť, alebo ísť svojím vlastným procesom. Vďačnosť nechajte prirodzene sa objaviť. Nesnažte sa ju na silu privolávať. Ak sa objaví, vnímajte pocit vďačnosti. Precíťte ho, všimnite si, ako ho vnímate v tele. A ak sa vďačnosť neobjaví, je to úplne v poriadku. Vnímajte svoju skúsenosť takú, aká je. Kedykoľvek sa tiež môžete vrátiť k vnímaniu prirodzeného rytmu vášho dychu. Upriemte pozornosť na svoj dých. Dých, ktorý prechádza vašim telom a sprevádza vás celý život, každú jeho sekundu. Dých, ktorý je tu stále a ktorý znamená život. Uvedomte si pocit vďačnosti za svoj dých. Uvedomte si aj svoje srdce, jeho tlkot. Srdce, ktoré neustále bije. Po celú dobu vášho života. Uvedomte si schopnosti svojho tela. Svoje oči, ich schopnosť vidieť, vnímať farby, tvary, ľudí, prírodu.
Obrazy, ktoré celý život vnímate. Uvedomte si aj svoje uši, ich schopnosť počuť zvuky, hlasy ľudí, hudbu, zvuky okolo vás. Uvedomte si svoju schopnosť vnímať vône, chute a dotyky. Uvedomte si svoje ruky, ktoré toho toľko dokážu, dotýkať sa vecí, vytvárať ich. Šikovnosť svojich rúk. Uvedomte si svoje nohy, ktoré vás celý život nesú a ktoré vás doviedli už na toľko miest. Môžete si uvedomiť aj celé svoje telo, ktoré vás celý život sprevádza. Aj keď nie je vždy dokonalé a úplne zdravé, uvedomte si všetky jeho schopnosti a to, ako neustále funguje. Teraz si uvedomte veci vo svojom živote, za ktoré môžete byť vďační. Môžu to byť jednoduché veci, pekné momenty, ktoré zažívate každý deň. Alebo aj väčšie veci, za ktoré ste v živote vďační. Vaši blízki ľudia, vzťahy, ktoré vás naplňajú. Veci okolo vás. Príroda, ktorá vás obklopuje. Udalosti v živote, veci, ktoré k vám len tak prišli, akoby darom, bez toho, aby ste sa snažili. A aj veci, ktoré ste získali svojou námahou, prácou a úsilím, ktoré ste vynaložili. Uvedomte si svoje schopnosti, nadanie, talenty, ktoré máte. Aj svoju schopnosť byť s ťažkosťami, prechádzať aj cez náročné obdobia. A svoju schopnosť rásť, rozvíjať sa, otvárať sa veciam, ktoré k vám prichádzajú. A tiež tento okamih, keď ste si dopriali zastaviť sa. Ak vnímate vďačnosť, zostaňte s ňou. Nechajte sa ňou zaplaviť. A vnímajte, aký je to pocit. A ak sa vďačnosť v tejto chvíli neobjavuje, je to úplne v poriadku. Vnímajte svoju skúsenosť takú, aká je. Pomaly obráťte pozornosť opäť k svojmu dýchu, k jeho prirodzenému rytmu a k tomu, ako prechádza vašim telom.
Uvedomte si svoje telo, jeho polohu, váhu, ktorou tlačí do zeme. Započúvajte sa do zvukov okolia. Pomaly otvorte oči a rozhliadnite sa po priestore okolo seba. Ak sa vám táto meditácia páčila, môžete podporiť vytváranie ďalších meditácií tak, že jej dáte like, alebo ju budete zdieľať, alebo napíšete váš názor v komentároch.